Dobrý deň, počúvate podcast profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn, som lektor anglického jazyka a týmto podcastom vás budem sprevádzať. V dnešnom dieli podcastu sa pozrieme na anglické frázy, ktoré využite na dovolenke. Conversation, nadväzovanie rozhovoru. Hello, hi, ahoj, čau, nazdar, neformálne oslovenie. Good morning, dobré ráno. Good afternoon, pekné popoludne. Good evening, dobrý večer. Excuse me, prepáčte, s dovolením. Do you speak English? Hovoríte po anglicky? Do you speak Slovak? Hovoríte po slovensky? Yes, I speak a little English. Áno, hovorím trochu po anglicky. My name is Robert. Volám sa Robert. What is your name? Ako sa vy voláte? Alebo ako sa ty voláš? What is your address? Aká je vaša adresa? Please repeat that. Prosím, zopakujte mi to. I understand. Rozumiem. I do not understand. Nerozumiem. Please do not speak so fast. Prosím, nehovorte tak rýchlo. Speak slowly, please. Hovorte pomalšie, prosím. How do you say in Spanish? Ako poviete po španielsky? How are you? Ako sa máš? Ako sa máte? Where are you from? Odkiaľ ste? Where do you live? Kde bývate? Where are you staying now? Kde ste teraz počas dovolenky ubytovaní? Where are you going? Kam idete? I'm going home. Idem domov. I'm staying close to the ocean. Som ubytovaný blízko oceánu. I'm staying in the country. Bývam na vidieku. Good gracious, pre Boha. In the evening. Večer. Where is the... Kde je... Can you help me, please? Môžete mi pomôcť, prosím? Thank you very much. Ďakujem vám veľmi pekne. You're welcome. Rado sa stalo. My pleasure. Je mi potešením. Not at all. Nie za čo. See you tomorrow. Dovidenia zajtra. See you later. Uvidíme sa potom. Please, wait for me. Počkajte na mňa, prosím. What would you like to do? Čo by ste chceli robiť? What do you want to do? Čo chcete robiť? I would like to go to the cinema. Chcel by som ísť do kina. Let's go to the cinema. Poďme do kina. Come with me to the cinema. Poďte so mnou do kina. Stay here, I'm going to take a photo. Zostaňte tu, odfotím vás. Takže toto bol taký, by som povedal, súbor asi najpoužívanejších fráz, ktoré viete použiť pri nadväzovaní nejakej komunikácie s cudzincami na cestách. A pripravil som pre vás aj e-book, e-knižku Angličtina na cesty, ktorá je praktickou príručkou s frázami, ktoré viete okamžite použiť na cestách. Ku knižke sú aj nahrávky, takže viete si to aj napočúvať a viete si to zakúpiť na mojej webovej stránke www.profilektor.sk. Takisto link nájdete aj v popise videa, aj v pripnutom komentári a samozrejme ponúkam aj kurzy angličtiny, takže ak máte záujem alebo máte nejaké otázky, pripomienky, všetky kontakty na mňa nájdete na mojej webovej stránke profilektor.sk. Je tam aj môj cenník, aj referencie, všetky informácie. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne mi píšte aj do komentárov alebo cez webovú stránku ma kontaktujte. A to bolo na dnes všetko. Teším sa, že ste mi venovali pozornosť a teším sa na naše ďalšie stretnutie pri ďalšom dieli podcastu profilektor.sk. Prajem vám krásne slnečné leto.